Ahojte ľudia, dneska si ideme ukázať brawlerov, máme 57, máme to radi. A dneska si len zahráme jednu hru a zahráme si brawlerov. A možno aj takým iným. A potom natočím ako pušnem takého brawlera. Mám to brawlerov. Tak píšte do komentárov, že koho mám pušnúť a ideme si dáme si slovka. A ideme na to. Takže with your life. Neviem, ak to má volať, ale tak ja to volám čisto. Keď som bola malá, som to volala, že paletítka. To bolo veľmi tesné, ale prežili sme. Ok, máme showdown. Snaď vyhrám. Ok, hráme proti Bazovi. Škoda, že už není Bazla. Oh no. Škoda, že už není Bazla. Tá startovetka fakt pomáha. Dáme si ešte jednu hru. Dáme si ešte jednu hru. Takže ideme na to. Toto by sme tiež mohli vyhrať. No, musíme zistiť, akí sú silní. Toto sa nestalo. Nevadí? Stáva sa. Napríklad môžeme si zahrať Angelom. Môžeme si zahrať s novým brawlerom, s Priceom. Takže ideme na to. Takže ľudia po malých úpravách ideme hrať. A ináč, napíšte mi, ako sa vám páči táto sezóna. Lebo podľa mňa je to čo dobrá. Nevadí ľudia. No, podľa mňa
ten nový Brawler podľa mňa tento rok môže dostať buff. Ale aj nerv. Lebo nerv je to, že to zrobili zle, lebo že musíš počkať, keď sa ti to tak vidí celá tá čiarka až tak. A nie tak a proste ako normálne. Tak, ale zaujímavé si, takým s tým vôbec nehrávam. A vôbec nehrávam s kým nehrávam vôbec? Ja neviem ani s kým. S Berry. S Berry vôbec nehrávam. Ja vôbec s tým nehrávam. Ani neviem prečo. Takže Very nice to meet you, Sparkle. okej, dosť bolo to treba. No, ale teda zase je dosť výhoda, že to máš tak. Berry je moc slabý asi. Alebo ja si neviem. Takže po krátkej prestávke si ideme zahrať s Ashom. Takže zabili. Ale ty nemôže byť písový. Eša. To za mi dlho nestavil. Nie. Ok. Ako si je to 6. miesto nejaké má obľúbené číslo asi. A zaujímame jednu hru a to s mojím najsilnejším Brawlerom a bude koniec videa. Takže ideme. I low-key want to win this game. Tak to sa úplne nepodarilo. Tak nevadí. A toto bude koniec videa a čau.